$2 a ešte môžeš vidieť. A loď ide. Také Kričanky bežia. Tam počuješ trošku angličtiny možno. Ale tam bežia, je to pekne, že? Nemôžem slnko brať, lebo to kazí šošovky. No hen tady budem musieť ísť na druhú stranu sa dostať, vidíš loď. No. Tak vidíš, tak skoro už sa to motilo. A neviem, či tam bude dátum, ale dneska je 21. marca, čiže prvý jarný deň. No takto. Aha, $1. Vidí pes beží. Mala by som zobrať aj nejaké fotky vlastne. Tu sú blízko. Tuto pani občas stretávam, keď ráno bežím. Tak ona beží oproti, niekedy. A je celkom teplo. A vy tam máte možno sneh. Musím si dávať bacha na to slnko. No... Ale neviem, či vôbec pôjdem až hen tam. Vyzerá celkom čisto na kraji, ale... Mohli byť nejakí tí kajakári, čo to je. Ale tam som ti chcela ukázať, tam majú jednu krásnu záhradku. No uvidím. Tak zatiaľ, ahoj, čauky.